Ak si mladý človek a túžiš objavovať svoju cestu, tak ťa povzbudujem k tomu, aby si hľadal svoje dary. Dary prostredníctvom, ktorých ty sám môžeš prinášať evanjelium na tento svet. Boh túži tvoriť s tebou osobné spoločenstvo a pozýva ťa k tomu, aby si ty tvoril osobné spoločenstvo s ľuďmi, ktorí sú okolo teba. A tak ťa chcem pozvať, aby si ty sám prostredníctvom projektu Kompas, ktorý vytvorila kapela F6, budovala spoločenstvo s tými, ktorí ťa potrebujú. Aby si ty sa stal mentorom niekoho, kto potrebuje tvoje strevadanie, lebo ty môžeš takýmto spôsobom naplno využívať svoje dary. Tak ťa pozývam k tomu, aby si navštívil stránku kresťanskymentoring.sk.